Aj posledný novembrový deň ponúkol mnohé témy, ktorým sa budeme venovať v dnešných aktualitách televízie Košice dnes. Vítajte pri ich sledovaní. Dobrý večer. Poslanci Národnej rady zamietli zmrazenie platov. Prilepšiť si môžu až o 1000 eur. Čo na to, Košičania? Poplatok za objednanie na vyšetrenie, ktorý žiadala súkromná poliklinika, bol vraj chybou v komunikácii. Ďalšia hráčska legenda odišla do futbalového neba. Vo veku 75 rokov zomrel Jan Strauss. Skrátené legislatívne konanie o zmrazovaní platov niektorých ústavných činiteľov v pléne parlamentu neprešlo. Posledné zmrazenie platov odhlasovali poslanci Národnej rady v novembri 2015. Prezident, poslanci parlamentu, členovia vlády, predseda a podpredseda Najvyššieho kontrolného úradu tak naďalej poberajú taký plat, aký stanovili v roku 2011, teda zhruba 1900 eur plus paušálne náhrady. V prípade mimo bratislavských je to suma viac ako 1600 eur, čo dohromady vychádza na 3500 eur. Od 1. januára 2018 sa to ale má zmeniť. Poslanci by si mali prilepšiť až o 1000 eur mesačne. A čo na to hovoria Košičania, sme sa opýtali v uliciach mesta. No, že myslím, že už majú dosť, aby mali ešte viac. Tak mi to príde tak nespravodlivé. Ale tak mali by sa uskromniť, alebo majú dosť, podľa mňa. Daň milión, aby mali dosť. Takže s tým nesúhlasíte? A kde? Spadli z jahody. Ja si myslím, že majú dosť, ako nevidím dôvod na to, aby si ešte niečo navyšovali alebo žiadali viac. Nie som nejak celkom do politiky, ale mali by tie peniaze, ten zbytok peniazy mal by ísť niekde inde, kde potrebujú ľudia. Politici už majú dosť peniazy na to, že by potrebovali nejaké ďalšie. Ďalšie informácie aj výpovede poslancov Národnej rady z Košíc o tom, ako hlasovali a prečo, sa dočítate zajtra na našom webe košicednes.sk. Trojročný syn sťažovateľa Petra Noruláka mal dlhodobo problémy s dýchaním. Na najbližšie špeciálne vyšetrenie na terase, kde bývajú, ich vedeli objednať až o niekoľko týždňov. Rozhodli sa preto navštíviť polikliniku ProCare. Tu však odmietli ošetriť dieťa bez poplatku. Bola to chyba v komunikácii, ktorá sa nebude opakovať, tvrdí ProCare. Pán Norulák navštívil polikliniku dvakrát v októbri a v novembri. Jeho syn mal zväčšené nosné mandle a problémy s dýchaním. Na špecializované vyšetrenie mal aj výmenný lístok od pediatra. Už pri prvej návšteve súkromnej polikliniky od neho personál pýtal poplatok 66 eur za vyšetrenie a objednanie na konkrétny čas. Prvýkrát argumentovali tým, že oni sú súkromná poliklinika, že nemusia zobrať. Druhýkrát argumentovali, že teda ho zoberú, ale neobjednajú ho presne na konkrétny čas, ale že iba na konkrétny deň. S tým, že má prísť ráno, sadne si do čakárne, najprv zoberú tých platiacich a až keď všetkých tých vybaví, tak potom možno zoberie aj syna. Za objednanie na vyšetrenie pritom zdravotnícke zariadenia peniaze požadovať nesmú. Je totiž súčasťou zdravotného výkonu a je plne hradené z verejného zdravotného poistenia. Od novembra sa norma sprísnila v tom, že jasne zakázala vyberať poplatky za objednanie od poistencov aj cez tretie osoby, čo je prípad zdravotníckych zariadení siete ProCare. Podľa jeho hovorcu mohli dieťa vyšetriť aj bez poplatku. Chyba sa stala v komunikácii zamestnanca polikliniky. Po prešetrení tejto sťažnosti sme žiaľ došli k záveru, že sa náš pracovník v komunikácii dopustil chyby a nesprávne vysvetlil správny postup. Aj keď pacient zo zákona nemá garantované objednanie na ambulantný výkon na presný čas, takáto služba nesmie byť poskytovateľom zdravotnej starostlivosti spoplatnená. Za tento omyl sa rodine ospravedlňujeme a okamžite vykonáme opatrenia, aby k podobným omylom už neprichádzalo. Aj keď dieťa na klinike nevyšetrili, zamestnanci Petrovi Norulákovi ponúkli iné riešenie. Nakoniec v podstate mi tu pomohli. Tá pani, ktorá ho odmietla v podstate zobrať na vyšetrenie, tak skontaktovala túto pediatričku a ona odporúčila, že aby sa išli do detskej fakulty nemocnice, že tam je špecialista pre deti. V podstate pani mi poradila dobre, no ale napriek tomu mali ho tu vyšetriť alebo aspoň poradiť hneď pri prvom tom stretnutí, že nie som moc na správnom mieste alebo čo a že mám skúsiť inde. Zamestnanec sa k chybe priznala poliklinika, už podľa kráľa plánuje školenia, ktoré majú pomôcť pri komunikácii s pacientami. Patrik Struga, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.
Ľubica Blaškovičová je známa nielen ako herečka štátneho divadla, ale aj ako komunálna politička či organizátorka košických imaginácií. Včera bola hosťom v relácii Dušana Karolího Podkožu. Nehovorila však o sebe a svojich úspechoch. Témou bola drogová závislosť jej céry Kataríny, ktorá je momentálne vo väzbe za napadnutie vlastnej matky. Známa herečka porozprávala nielen o tom, čo všetko zažívali oni, ale aj o dierach v zákone či o tom, čo majú robiť rodičia, ak u svojich detí zistia príznaky závislosti. Paradoxom je, že o tejto situácii som vlastne s políciou hovorila veľakrát, pretože som už dlhodobo hľadala pomoc na všetkých možných stranách. Ako sa dá pomôcť dospelému, svojprávnemu človeku, závislému na alkohole alebo na drogách? Nijako, pokiaľ on sám tú pomoc nechce, nepožiada o ňu a nebude rešpektovať nariadenia zdravotníckych zariadení. Boli tam aj vyhrážky zabitím pri tom incidente na chate. Naozaj ste v očiach dcére videla až takú vykoľajnosť v uvažovaní, že by mohla byť schopná urobiť to, čo hovorila? Ja som sa v tom okamžiku Ja som sa fakt bála o svoj život. Jedna vec. A druhá vec, že Katarína neskôr v tých svojich výpovediach priznala, že si neuvedomovala, čo sa vlastne deje, ako by mala výpadok v tom okamžiku, ale že naozaj cítila voči mne nenávisť a to, že by bola schopná ma zabiť, to párkrát opakovala. Sú ľudia, ktorí vám chcú pomôcť a ľudia, ktorým je to ľahostajné, alebo naozaj som sa stretla s policajnými hliadkami, ktoré som volala na moju dcéru s tým, že preboha berte ju, vidíte v akom je stave, do rána ju niekto môže zabiť alebo ju znásilniť, jednoducho tu nebude. A tí policajti mi povedia, nič nerobí, len sedí. Viete, koľko takýchto nám tu sedí po meste? Ale vy ste matka, vy ste partner, vy ste súrodenec a vy ste nešťastný v každom okamihu. Vy toho človeka jednoducho nosíte v hlave a je to niečo ako tá najväčšia zamilovanosť, kedy ani na sekundu ho nepustíte. A nesiete si to za sebou a nesmierne vás to trápi. Takže určite rodičia, hovorím, by mali povinne absolvovať školenia na základnej škole, zavolať všetkých rodičov a ukázať im na fotke. Takto vyzerá vaše dieťa, keď bude zamilované. Takto vyzerá, keď si dá 2 deci vodky. Takto bude vyzerať, keď si dá nejakú tvrdú drogu. Pretože my to nepoznáme. Celý rozhovor nájdete na našom webe. Teraz už pokračujeme krátkými správami, v ktorých bude reč aj o prvom snehu na košických cestách. Multifunkčný objekt na brehu Hornádu v blízkosti Prešovskej a Sečovskej cesty, kde sa rátalo s administratívnymi priestormi, skladmi i spoločenskými priestormi, mal stať už v roku 2015. Z projektu ale nakoniec nič nebude. Pozemky by sa mali dražiť tesne pred Vianocami. Znalec vyčíslil ich hodnotu na viac ako 6 miliónov eur. Dražobná spoločnosť ich ponúka za 5,3 milióna. Pozemky už ponúkli v dražbe viackrát. Aktuálna má byť 19. decembra. Aj keď väčšinu Slovenska potrápilo výdatné sneženie, v Košiciach situácia nebola až taká kritická. Už včera Kosík avizoval, že na zimu je pripravený a k dispozícii má 40 mechanizmov na údržbu. Použiť ich ale ešte nemuseli. Tenká vrstva snehu, ktorá napadala v noci, sa v priebehu dňa roztopila a sneženie sa striedalo s dažďom. Horšie to bolo na cestách v okolí Košíc. Niekoľkohodinové zdržanie hlásili vodiči napríklad na horskom priechode Soroška. Počasie by sa malo do zajtra zlepšiť. Snežiť bude len miestami. Výstrahy zrušil aj Slovenský hydrometeorologický ústav. Zbierku trvanlivých potravín organizuje mestská časť KVP a občianske združenie Prameň života. Potraviny pomôžu rodinám v núdzi, ľuďom v Oáze v Bernátovciach a spoločnosti priateľov detí z detských domovov Úsmev ako dar. Priniesť môžete cestoviny, strukoviny, múku, cukor, ale aj zeleninové a mäsové konzervy či čaj. Zbierka potrvá od pondelka 4. decembra do piatku 8. decembra. Potraviny priniesie do Farského pastoračného centra na triede KVP 6 v čase od 16. do 18.
Počas uplynulého víkendu sa v hokejovej extralige udiala výmena. Z kádra Košíc na Liptov putoval mladý útočník Patrik Kojš. Opačným smerom sa vybral ostrieľaný 36-ročný Gabriel Spilar. Dohoda medzi oboma klubmi bola uzatvorená na zatiaľ nešpecifikované obdobie. Pre Gabriela Spilara ide o 7. návrat do košického klubu. Ako sám priznal, tento príchod už neočakával. Človek dúfa, ale už to nebolo nejak veľmi ružové, takže hovorím, o to väčšia motivácia, o to som šťastnejší, že tu môžem byť a zabojovať vlastne o to, aby som tu ostala. Tak by bolo po mojom a keby pán Božko dal to zdravie, tak čo najdlhšie. Košická 44 zaznamenala v ostatných dvoch zápasoch 4 gólové prihrávky. Dôležitejšie však je, že útok Spilar Paca naď baví svojou hrou divákov. Tak obidvaja sú skvelí hráči a ja som si viac asi nemohol prijať potom na vrate a som rád, že môžem s nimi hrať. Človek má vyššie ciele potom a sa mi sa približiť im, čiže aj jeho výkon stúpa a som rád, že nám to vyšlo. Už zajtra sa oceliari predstavia na ľade lídra tabuľky z Trenčína. Recept na víťazstvo je podľa Spilara jednoduchý. Dať o gol viac. A to bude hlavné a o nič viac sa netreba starať. Prípadnou výhrou v zajtrajšom šlágri kola by sa hokejisti Košic priblížili Trenčínu už na rozdiel 3 bodov. Matúš Kozáček a Dušan Bodnár, Televízia Košice Dnes. Teraz už ale avizovaná smutná správa. V rámci 65. výročia založenia klubu VSS Košice sa koncom septembra uskutočnilo exibičné stretnutie FK Internacionálu a bývalých hráčov tohto slávneho mužstva. Na trávnik vybehol aj Jan Štraus, ktorý patril k legendám československého futbalu. Včera popoludní Johan, ako ho kamaráti dôverne volali, zomrel vo veku 75 rokov. Jan Štraus odohral vo svojej kariére nespočetné množstvo zápasov. Rodák z Mukačeva ale svoje najkrajšie futbalové roky zažil v drese VSS Košice. Je to ešte veľmi čerstvé a človek si to musí nejak uložiť v hlave, že znova odišiel jeden z mojich najlepších priateľov, čo je pre nás veľká rana a veľký smutok pre všetkých fanúšikov a myslím kamarátov. Mal nespočetné množstvo fanúšikov, priateľov, myslím, že každý z nás bude spomínať len v tom najlepšom. Johan, ako ho kamaráti volali, bol obávaným strelcom. V 261 stretnutiach strelil 115 ligových gólov, z toho 74 hlavou. No, na ihrisku bol fenomén. Takú hlavičku ja nepamätám, že mi niekto v československom fotbale mal ako on. Vždycky stál tam, kde mal dať, vždycky strčil tú hlavu, kde dal fantastické góly. Prevažnú väčšinu z tých 115 gólov bolo, myslím, 64 hlavou, takže to je jedna, myslím, z takých rarít nielen slovenského a československého fotbalu a myslím si aj európskeho. 14. decembra bola v olympijskom klube naplánovaná oslava jeho 75-ky. Futbalová legenda sa na nej už ale nezúčastní. Zas nám odišiel takto do futbalového neba, kde už sa rysuje pomaly jedna jedenáctka. Jan Štraus, ktorý reprezentoval Československo v kvalifikácii majstrovstiev sveta 1966, ukončil svoju futbalovú kariéru v Baníku Rožňava. Česť jeho pamiatke. Keď na svätého Ondreja sneží, sneh si dlho poleží. To hovorí pranostika, ale dnes to veľmi neplatilo, pretože sneh, ktorý v Košiciach napadol cez noc, sa roztopil ešte do poludnia a zvyšok dňa bol upršaný a zamračený, čo vidieť aj na našich záberoch z Bačíkovej ulice. Uvidíme, či sa to ďalšie dni zlepší. V noci ešte očakávame oblačné až zamračené počasie a miestami dážď alebo dážď so snehom. Počas dňa nás čaká prevažne veľká, miestami ale aj zmenšená oblačnosť a možno vykúkne aj slnko. Ojedinele môže ešte slabo snežiť. Teploty vystúpia na plus 2 stupne. Pod mrakom bude aj víkend, ale mal by byť aspoň suchý. Na rozdiel od Košíc bude vo väčšine vybraných európskych miest zajtra jasno. Napríklad Dublin či Londýn potešia aj teplotami okolo 5 až 6 stupňov. Podobne ako u nás má byť zajtra u severných susedov vo Varšave, teda zamračené s teplotami okolo 0. Aktuality touto informáciou končia. S čerstvými informáciami sa vrátime späť opäť zajtra a taktiež od 18.45. Prežite ešte pekný večer. Dovidenia. We'll be right back.